Ahojte cyklisti! Sme v meste Dudince. Dnes sa budeme motkať po slnečnom honte, urobíme si tu taký cyklookruh a sprevádzať nás dnes bude Miška. Čaute! Ďakujem, že si našla čas. Miška nás bude dneska sprevádzať celou cyklotrasou, je domáca a pripravila si pre nás chuťovečky. No čo, Miška, ako sa máš? Veľmi dobre, keď vás vidím v takejto zostave. A čo ty a cyklistika? Aký je tvoj vzťah cyklistika? Že som teda robila ešte donedávna šport. Nebolo to síce cyklistika, ale niečo teda veľmi podobné. A čomu si sa venovala? Ježiš, to neviem, či chcem hovoriť. Tak bolo to triatlon. Ó, tak cyklistika je súčasná. Takže áno, je to síce skôr že cestná, ale myslím si, že akože toto bude tiež perfektné. Budeme aspoň v prírode. No tak zase budem najslabším článkom, kondičným tu ja. A to vôbec nevadí. Tešíme sa. A ja? Dnešným naším východiskovým bodom je kúpeľné mesto Dudince, odkiaľ sa ďalej presúvame obcou Hontianske Moravce až do obce Súdovce. Z obce Súdovce pokračujeme lesnou značenou cyklotrasou do obce Lišov, ďalej obcou Šudince a prejdeme do Hontianskych Tesár a nakoniec nás čaká zase opäť mesto Dudince. Miška, nachádzame sa v obci Súdovce. Mne to tak evokuje, že súd a ovce. Prečo Súdovce? Myslíš, že tu je niečo s vinárstvom spojené, keď súd majú v názve obci? S vinárstvom? A si pozeral, ako vyzerá? Neviem, nie. No veď toto. Nevadí. Takže sme v obci Súdovce a nachádza sa tu najstaršie ginko na Slovensku. Miška, koľko môže mať tak rokov? Vieš čo, odhaduje sa jeho vek na nejakých 265 až 270 rokov, takže myslím si, že pomerne dosť. To už aj pamätá, čo? Ginko si pamätá, ale my sme si mali nie, keď ho budeme užívať. Veľmi pekné premostenie. Vidíš to? Sme tu s pánom starostom obce Lišov. Čo ste za dedinka? Menšia obec v okrese Krupina. Máme tam niekoľko takých pozoruhodností z Lišov múzeum a máme tu také tie zaujímavosti ostatné ako kamenné obydlia. Poviete nám viac o tých kamenných obydliach? Vznikli zrejme v období tých tureckých nájazdov. Časom tie obydlia boli aj obývané, dokonca posledný obyvateľ tam býval aj v 20. storočí. Tie väčšie v lokalite Drieňovo boli využívané aj miestnym rolníckym družstvom. V tej veľkej časti, tej najväčšej miestnosti boli skladované zemiaky. Miška, sme v dedinke Lišov. Krásna to malebná obec, tichučka, slniečko nám svieti. A okrem kamenných obydlí, ktoré sa nachádzajú takto troška do kopčeka, je za nami galéria masiek. Vieš nám niečo o tom povedať? V tejto galérii z Lišova viem toľko, že sa tu nachádza asi okolo 400 druhov masiek. Stále expozície je nejakých okolo 300 masiek. Je tu aj nejaká špecialitka, nejaká zaujímavosť v tomto múzeu? Vieš čo, taká asi jedna z tých najzaujímavejších je maska, ktorá pochádza z Afriky. Tá slúžila vlastne domorodým obyvateľom na privolávanie dažďa. Asi ju aktuálne nepoužívajú. Si sa nedočkáme dnes.
Miška, kde sme Prosím. to zase? Kde si ma to zobrala? Čo to tu je? Zobrala som ťa k obci Hontianske Tesáre tentokrát. Fíha, zaujímavé. Čítam jednodierka, dvojdierka, osemdierka, tesárska roklina. Čo sú toto za veci? No, tak nachádzame sa v Tesárskej rokline, čo je vlastne roklina kaňonovitého pôvodu, práve Šťavnických vrchov, respektíve Šťavnického stratovulkánu. Až na toto miesto sa dá dostať na bicykloch, po ceste sú rôzne altánky a miesta na oddych, taktiež lavičky. Avšak tu cyklotrasa končí, tu by sme poprosili všetkých cyklistov, aby bicykle si odložili a zvyšok pokračovali po vlastných. Miška, sme naspäť v Dudinciach. Ja ti veľmi pekne ďakujem a príjmi od nás takýto malý darček. Taktiež mene OCR-ky Slnečný hond. Ďakujeme veľmi pekne, že si nás dnes prevádzala. Ďakujem aj ja, bolo mi cťou, veľmi rada, hoci kedykoľvek na budúce. Fakt. Skvelé, tešíme sa. Aj.